Môžeme začať. Volám sa Adam Sádovský a som študentom 4. ročníka na gymnáziu. Rád sa venujem športu, najmä teda futbalu. Aktívne som nikdy nehrával, ale rád hrávam s priateľmi, alebo futbal teda sledujem aj v televízii. Som fanúšikom španielského Realu Madrid a okrem toho sa zaujímam aj o dejiny či politiku. A v budúcnosti by som chcel byť sudcom, čiže by som sa chcel učiť právo. Momentálne pôsobím aj ako futbalový rozhodca v 7. lige, čiže v amatérskej súťaži. Myslím si, že aj toto pôsobenie v futbale mi pomáha v tom, aby som aj v budúcnosti ako sudca vedel robiť spravodlivé rozhodnutia. Čo sa týka všetkých sfér, si myslím, že je to dobrá príprava a ak v tom budem pokračovať tak, ako to robím teraz, tak aj v budúcnosti môžem byť spravodlivým sudcom a môžem pôsobiť aj na najvyšších pozíciách.